Či ste boli voliť a keď ste boli voliť áno, prečo? Nebol som voliť, lebo som nemal koho. No tak akože prečo to bola moja povinnosť, aby som išla voliť. Aspoň som to tak cítila. No bol som voliť a bol som vlastne vo volebnej komisii, tak vlastne a bolo to vlastne aj moja občianska povinnosť, že som bol voliť. Bola som, pretože bola, lebo keby som nešla, tak hlasy dostanú tí, ktorých nechcem. No a len vyzerá to tak, ako aj inokedy, že pred voľbou slubotechna zo všetkých strán, po voľbách skutek utek, hovoria naši bratia Česi, asi tak. Bola som voliť a bola som voliť hlavne kvôli tomu, že mi nie je jedno, ako to tu vyzerá na tom Slovensku. Ste spokojná s výsledkami volieb? Nevolila som Smer, ale dúfam, že to bude dobré, no. Není som nahnevaná nejako. No, čakal som to trošku ináč, ale nevadí. Nedá sa celkom povedať, že áno. Tak úplne nie som spokojný s tým, ale tak čo už, vybrať si nemôžeme. Dalo sa to čakať, že ako to dopadne a tak lepšie, ako mohlo byť ešte horšie. Celkovo nie. Prečo nie? Nemám rád vládu jednej strany. Čo hovoríte na to, že Slovensko bude mať jednofarebnú vládu? Možno to aj pomôže k niečomu, lebo tá koalícia, oni sa tam viacej hádali, tak teraz sa nebudú mať na koho vyhovárať, budú musieť konečne urobiť niečo tak, ako treba. No červenú vládu, to je trochu smutné. Ja som bola dosť postihovaná za červený. Ešte v minulosti za to táča. Nemohla som študovať, pretože môj tatino nechcel dať do družstva hore kysucké kamenisté roličky. Hoci som maturovala na samé jednotky, nemohla som ísť ďalej. Robila som inventúry v hnusných smradlavých studených skladoch, drogerii, takže nič moc. No nie je to dobré. Určite to nie je dobré. Nie, nemyslím. Prečo nie? No totalita už tu raz bola. Preto. Čo by ste odkázali premiérovi Ficovi a čo by mal robiť ako prvé alebo najdôležitejšie? Aby sa trochu staralo o robotníkov. Čo? No, aby ľudia mali prácu, to je jasné. Aby dôchodci mali z čoho žiť. Nie niekto má 8 000 príjmy a dôchodca musí vyžiť z 300 eur. No tak, aby... Čo ja viem. Ja osobne mu moc neverím. Podľa mňa je problém v tom, že pán Fico je zameraný len proste sám na seba. Bolo veľa vecí vytiahnutých na ňo a doteraz sa nevyriešili. Nikto nemal odvahu sa proste mu postaviť, aby sa to naozaj poriešilo. Dodržať to, čo slúbil. Čo má urobiť? Tak keď sa tak vyhovára na krízu a na všetko ostatné, všade sa prepúšťa, tak nech porozmýšľa, či nám treba 150 členov v parlamente, poslancov. Či by tam 100 ľudí nestačila a tých 50, čo by ušetril, by v tejto situácii sakra pomohlo. No ale to asi nechce počuť takéto veci. Tak je to ako iba moja vec. Ja by som vyriešil tú rómskú otázku vlastne. Nechcem byť nejaký rasista, ale vlastne rasizmus je to, že Rómovia nerobia, dostávajú peniaze a bieli vlastne bez roboty ani cent. Tak mne to trošku vadí, ale je to iba môj osobný názor. Ako sledujete politiku po voľbách do nasledujúcich volieb? Momentálne ju nesledujem, ja asi také ticho. A keď ma zase niečím naštvú, tak to začnem sledovať asi. No nesledujem, ja len tak, čo vidím v televíznych novinách, ináč politiku nesledujem. Nejako a v novinách. Sledujem stále televízne noviny a vidím, čo sa deje. Viete čo, sporadicky. Keďže mám malé babetko, tak nemám na tú televíziu veľmi veľa času. Takže sem tam, keď sa mi podarí, tak si pozriem televízne noviny a nejaký ten program.
Myslíte si, že ľudia vo všeobecnosti na Slovensku sú aktívni dostatočne, pokiaľ ide o verejný život? Tak až tak nie sú moc aktívni. Keby boli až tak aktívni, tak by to tu bolo tak, že boli by prísnejšie pravidlá pre poslancov. Vlastne, že by museli všetko dokladovať aj na internete a tak. Ale tak nie je to až také. Nie, majú dosť svojich starostí. Myslím, že nie. No ja si myslím, že hlavne mladí, hej. Nie sú zatrpknutí, že za čo bojovali, nič z toho sa neudialo. Proste aj v minulosti Vládi sľuboval v Švajčiarsko pre všetkých, urobil ho pre svojich a seba. No ostatní ešte horšie ako bolo. No a zdá sa mi, že Fico je tiež dosť taká sľubotechná. Keby príjemne prekvapilo by. Nie sú. Sú apatickí k tomu. Nie, práve že nie. To som sa čudoval, že na tých zo začiatku aj začali nejak v tej gorile sa prejavovať, ale potom, ako si uvedomili, že asi z toho nič nebude, tak sa vytratil ten dobrý nápad, že v podstate to bola príležitosť niečo robiť konečne po 20 rokoch, ale neviem. No.